na Ibize, keď sme nahrali improvizáciu. Znova to bolo Slovensko, ktoré som mala chuť, lebo som vtedy nebola dlho doma. Znovu nejak vidieť a byť tam, ale cesty možno viac ako chudobne si myslím, samozrejme je to prepojené, ma inšpirovali ľudsky a tým, ako človek sa posúva ďalej, tak aj jeho hudba sa posúva niekde inde. To, čo jeden prežije v živote, tak automaticky sa odzrkadlí v tej hudbe nejakým spôsobom. Takže myslím si, že cesty vždy sú veľmi inšpiratívne po ľudskej aj hudobnej stránke. Samozrejme aj spolupráca s rôznymi hudobníkmi. Tých bolo naozaj veľa. Hudba v tomto je krásna. Nie je to len práca, ale vždy s tým človekom sa potrebuješ nejakým spôsobom naladiť. Čiže vzniká tam oveľa hlbší vzťah, ktorý sa potom samozrejme odráža aj v tej hudbe. Nie je veľmi humánna na to, aká je aj nadpozemská, tak je veľmi zružuje ľudí a prináša nové zážitky, priateľstva. To je pekné veľmi na tom.